Zdravím vás. V dnešnom videu si ukážeme, čo je rýchla smrť v XTB. Je pri nej Peter, ktorý má dnes za úlohu nakúpiť index S&P 500, konkrétne 500 najväčších spoločností na akciovej burze. Ahoj Peter, prosím, nakúp tento index. Čaute. A keďže som tu v XTB nový, tak sa tu trošku musím zorientovať. Pozerám, toto je asi zoznam akcií a podobne, derivátov, indexov. A pomaličky si to rozkliknem, aby som sa trošku zorientoval v tomto. No, to sú asi meny. A to budú indexy. Takže pozrieme americký. A tu je 500 najväčších. Pozerám, že tu je asi čiastkový index. To znamená, naklikám si tu na 1 a nakúpim. Peter, vieš, čo si práve urobil? Čo? Vieš, za koľko si nakúpil ten index? No zhruba za 4100 dolárov. A trošku za inú sumu. Vtedy si kliknem ešte plusko, aby som si otvoril novú transakciu, ktorá bude obdobná. Nakúpil si index za 205 000 dolárov. Fúha. Prekvapený však. To teda. A vtedy stačí, aby index na chvíľu klesol o 5% a prídeš o celých zhruba 10 000 eur, čo je na tomto, v tomto prípade demo, ešte našťastie to nie je reálny. Prekvapený, že takáto chyba sa tu môže udiať, však? To teda. Koho je to chyba? No tvoja, lebo si mi to poradil, že to mám nakúpiť. Ja? No, ale teraz ako z toho von, ak náhodou niečo takéto sa udeje. Potrebujete čo najskôr zatvoriť danú pozíciu, ideálne v pluse. Nehráte to veľmi na zisk, buď chcete zatvoriť v čo najmenšej strate čo najskôr, alebo ideálne v pluse i hneď. Zároveň, ak budete opäť otvárať túto pozíciu, dajte si pozor. Index S&P 500 je tu v tomto prípade derivát v XTBčku, preto tu má kontrakt value ako hodnotu kontraktu, hodnota objemov, za čo kupujete. A začnete nie jedna, najmenší lot, mikrolot za 0,01 má hodnotu 2000 dolárov. Začnite vždy s najmenšími. A ak sa vám páči toto video, pozrite si aj naše ďalšie videá, napríklad XTB návod pre akciového ETF investora a XTB návod pre tradera. A nezabudnite dať aj like a odber na bluenumbers.sk.cz.